Čaute, dneska sme boli predať nejaké boxy, čo nám zostali tuto v Eurovej, tak poďte sa kúknúť, čo dostali. Čau. Čau. Aký box si kúpil? Vieš čo, kúpil som si ten 100 eurový a hádam, bude v ňom niečo dobré. No tak môžeš si ho rozbaliť a pozrieť sa do neho. Head od Supreme, Lanyard, Si spokojný s tým balíčkom? hej, Hej? som spokojný. Ako by si hodnotil tieto balíčky? Vieš čo, určite pozitívne, je to dobrá vec, keď sa chceš nejak zabaviť alebo minúť peniaze hlavne a nikdy nevieš, čo ťa čaká, takže určite A budeš pozitívne. kúpať ešte ďalšie, keď budú? Samozrejme. Dobre, díky. Díky, Čau čau. sa. Čaute chalani, aký box ste si kúpili? Čauko, 200 eurové. 200 eurové. Hej. Yes. Tak môžeme sa pozrieť na to, že čo tam máte v nich. Môžeš otvárať. Ako sa cítiš z týchto tenisiek? Dosť v pohode sú. Iba v pohode? Super. Ako máš veľkosť? 43, 44. Takže podľa mňa ti možno aj seknú. Budeš ich nosiť alebo ich predáš? Vieš čo? Asi ich predám. Dobre, ty čo tu máš? No, ja mám tiež 100 eurový. Môžem otvárať? Môžeš otvárať. To je na tebe. Tu je Supreme Baseback. Môžeš trochu hlasnejšie? Supreme Baseback. Áno. A... Layer. To je všetko, čo tam máš? Hej. Ste spokojní s týmto? Dosť, akože. Aj ty si spokojný s teniskami? Jasné, jasné. Dobre, tak díky za účasť a držte sa. Díky moc. Piči, Maťo. Spoj!